apríli sa v inej lige roztrhlo vrece s parádnymi fanúšikmi. Vybrať piatich naj bolo naozaj zložité, ale nakoniec sme najsilnejšiu peťku nejako postavili. Vy vyberiete toho najlepšieho. Prvým súťažiacim je Karči z Pustých sadov. Hospodár, ktorý sa stal už legendou našej relácie. Mári sa nám čopá vedúci. Uláš. Ja, nejaký bledý. Keď sme ho prevarili, zapení, musí byť víno, hneď je hotové. Keď vrie, vypári alkohol. A vtedy nie je dobré víno. Nie je to, že voda to môžu oné, dáby sa umývať. A víno nie je jediné, o čo sa hospodár Karči stará. Na ihrisku sa bez jeho vedomia nepohne ani stebielko trávy. Dobre. A čo máte v týchto dverách? Bordel. Bordel tam. Bordel. Nič, húz, bordel, anarchia, tyfus. Ale vedúci tu musia všetci robiť, keď je tu toľko nástrojov, fúriky, všetko. Bono, dvaja ľudí. Každý ľahostajník takému to zmrá, nebyť mrá, tu sa v živote futbal nehrá. Ja tu pomaly spávam, ja počujem, jak radšie tráva. A vášnivo sa venuje aj výchove mládeže. Paký bordel, flašky plastové, papiere, to není možné. Potrajú papiere, zahodia. To robia deti na tribúne a okolo ryska. Kto ich vychová? Jediný ja, to hadico, ako metrovo, keď dostane na kríže, potom spadajú. Karči to ale nebude mať jednoduché, pretože proti nemu súťaží táto dáma z Valaskej Belej. Pani Korenačková prežíva zápasy svojho syna naplno. No, ako, vy tam máte syna však? No, mám. A ktorý to je ešte raz? Patrik Korenačka. Viete čo, ja som nie bohviaká taká tá futbalistická osoba. Lebo je K s veľkým K. Vykašli za nájo, na babavku jednu. To je hrozné. Že mala poženia, bude tu si kvážiť. Ešte mi je oskala renkami a pasom mu hore dole. No mne sa vidí, že skočím tu na krv. Asi ho utopím, jak mača. Normálne mi je teplo z toho. Kurva, špiraj. Spíňa jedna hnusná na nič hodná. Ešte rozčulovať na takých anciášov. Sa mu kopnem do tých pajíc. No, vysoko. Ty šestka jedna, o čo sa vám na tie pozemí? A druhý čas si mu nedal! Basovky brúžolem! Nemoj si nestrojne si zvinný a ten druhý nejakého apostola. A mne to nerobí dobre na moje šerco. Z úplne iného súdka tu máme ďalšiu dámu z Ovčiarska. Dáma v týme domácich troch synov a muža. Ich výkon na ihrisku však zhodnotila takto. Čiže, koho máš na ihrisku? Poď nám to povedať. Manžela, jedného syna, druhého syna, tretieho syna. Aj, to je normálne polka mužstva sú tvoji chlapi. Presne tak, polka mužstva vyrastli a už sme konečne jeden tým. A ako čo hovoríš dneska na ich výkony? Hrozné. Oj, toto neviem, či budú chcieť počuť. Hrozné. Hrozné, ale snažia sa, ale hrozné. Bude nejaká odmena doma? Žiadny rezeň. Žiadne maso. Nič, len vegan strava. Dneska máte chalani vegan stravu, ale Kaji, dobre si to porobila takto, že štyroch chlapov tuto v Ovčiarskom. Dobre. Dobre, že? Díka. Veľké šance dávame aj hlásateľovi z Dulovej Vsi. Ten nás veľmi príjemne zaskočil pred zápasom svojim parádne nacvičeným príhovorom. Ja, páni, či už ste z Dulovej Vsi alebo Brezovičky, teraz po našemu ucekajce domu, obliekmu sa do kostelného, o malú chvíľu vás bere telka, na ruci z úsmevy a iná liga je tu. Takže dámy a páni, okrem futbalu, dnes aj televízne natáčanie. A náš výber zakončíme ďalším vysoko kvalitným borcom z Valalík. Jeden videl, druhý nevidel a tretí... Vyhrávame, hvala Bohu. Dobre sme. Aké boli goly? Jeden som nevidel, druhý som videl. A tretí? Tretej ešte buze. Už bol tretí. Jaký bol tretí? 2-1 je. Dostali ste gol do šatne. Hej, ale som nevidel. Dobre, musím ísť vonka. Rozhodnite o fanúšikovi mesiaca apríl. Tešíme sa na vaše hlasy. Čas máte do piatka 13. mája. Hlasuje sa na našom YouTube vyplnením formulára.